Ho, dámy a páni, monštra, monštrojdi, názdar z Bazarec a vítajte v ďalšej epizóde Bloodborníku. Dámy a páni, jestli si pamätáte, tak na konci minulé epizódy som mal troška problém s kľúčami, pretože hej, máme tu nejaké zamknuté dvere, máme tu nejaký kľúč, ktorý sme získali. A už problém je, že ten kľúč nepasuje do tých dverí, čiže to znamená, že tu musia byť iné zamknuté dvere, ale zároveň aj iný kľúč. Ja som si to pozeral na internete a zistil som presne, ako to teda funguje. Čiže prvý kľúč, ktorý teraz potrebujeme, získame túto kúsok odtiaľto, pretože... Hello? Is anyone there, please? I'm trying. Pretože práve tejto ženskej, ktorej máme doniesť tie brain fluidy, teraz jeden dáme. Please, I must have without it. Pretože máme ten druhý brain fluid, takže dáme yes, jej ho. That's it. Let me have it. Tak, ona si ho pekne vychlípe. A za odmenu by sme mali niečo dostať. I can hear it. Yes. The sound that guides me. Ah, thank you. Thank you so much. You have saved me. Take this charm. Lady Maria gave it to me, but it is all I can offer, other than my own blood. Aha, dostali sme balcony key. A práve tento balcony key, presne tak ako si myslíte, vedie práve k týmto dveriam tu. Lenže ešte do nich nejdeme, pretože ešte som zistil pravda, že je lokáciu, že kam vedie ten kľúč, ktorý... Ty vole, jak sa teraz dostanem dole? Požijeme páčku. Ešte som zistil, kam aj vedie ten kľúč, ktorý sme získali v minulej epizóde, tam na tom balkóne, alebo proste na tej plošinke. Tam sme získali kľúč, ktorý nikam nepasoval a ja mám tak nejak zistené, že kam presne tento kľúč pasuje a presne tam sa teraz ideme pozrieť, pretože je to vzadu a nerád by som vzadu za nami niečo nechával. Tým pádom sa tam rýchlo pozrieme. OK. Aktivujeme tento výťah a jo, nerad by som to nechával za mnou, pretože hej, keď už pôjdeme progresovať, keď už pôjdeme ďalej, tak vysoko hrozí, že ja na to zabudnem, jelikož hej, skleróza u mňa je docela normálny jav, takže jo, dosť možno, že to zabudnem, takže hej, ideme tam rýchlo a použijeme túto kľúč. Ono to nie je ďaleko, ono by to malo byť práve tuto, v týchto, ono by to malo byť v jednom z týchto dverí. OK, tuto máme týchto dvoch šaškov, takže ich zabijeme. Jedna, druhá, tretia, aby nám nerobili nejak extra veľký problém. A znova som si zabudol prepnúť do piče ten zvuk, takže sekundu. Hneď to bude. No prdele, toto je už trápne, že to robím cez nahrávanie. Dobre, tak ono, ja len potrebujem prepnúť jeden jack a to je celé. OK, takže to by sme mali. A neviem teraz, ktorým dveriam to presne ide. OK, toto týpko tu musíme ešte zlikvidovať. Takže jeden silný útok, druhý silný útok a je zlikvidovaný, parádička. Zobereme si nejaké tie blood viali z neho a myslím, že k niektorým dveriam z týchto by mal pasovať ten kľúč, tak správne chápem. Open door, jo, to je ono, paráda, takže máme to. A tento týpek, vyzerá to tak, je dosť nebezpečný. No teda neviem, či je nebezpečný, ale je to nepriateľ. OK. Dá sa zamerať, to znamená, že to nebude aj NPCčko. Yamaru Hunters Hat, Kaki Haori, Old Hunters Armband a Vinek Hakama. Čo ti jebe? Čo som to práve získal? Yamura Hunters Hat, to bol on, že? Čo bolo to ďalšie? Jak sa to volalo presne? Kaki Haori? Potom, ktoré glovy to mal? Niečo gloves, all hunter armband, to bolo ono. Myslím, že toto. A ešte tu mal jedno také docela divne nazvané. Aha, kde to je? Jargul, nie, Kanehurst, nie, Vine Hakama. OK, čiže toto je zbroj, ktorú ten týpek mal na sebe. OK, docela zaujímavé. Veď čo, myslím si, že docela fajn. Moc sa mi to nepáči, takže to najskôr vymením asi tak za ďalších pár krokov.
Jo, takže tuto máte, sem viedol jeden kľúč. Potom neskôr sa sem ešte vrátime, pretože podľa všetkého, čo som čítal, tak nejak, jak už som čítal, tak som sa dočítal ešte jednu vec. A to je, že sem vedie potom ešte jeden kľúč, ale sem sa vrátime až potom neskôr, takže zatiaľ to není treba, zatiaľ si na seba nahádžem Charred Hunter Gloves, nie, to sú není oni, kde sú tie, čo hľadám? Bone Ash Gauntlety, jo. Nahádžem si na seba to, čo sme mali pred chvíľou, pretože hej, toto je, vyzerá o mnoho lepšie a pozerá sa na to mnoho lepšie a hlavne Fashion Souls alebo Fashion Born, hej. Proste jednoducho, nejde o to, aká tá zbroj je alebo čo poskytuje, hlavne, že je to fashion jak svinia a toto je fashion jak svinia. OK, takže to by sme mali. To je prvý kľúč a druhý kľúč, ktorý sme teraz získali, by mali správe k tým dveriam, ktoré sme minule nevedeli odokrúť, takže sa na to rýchlo pozrieť. Dúfam, že sa nemýlim. Tady je to, cez týchto retardov všetkých prebehnem, pretože tí sú tu oživlí teraz. Jelikož som bol v Hunter's Dreame, dal som si levelík by the way do Vitality, to by malo viesť sem. Aha, open door with balcony key, aha. Takže to vedie sem. Kam sme sa to do prdele dostali, neviem, ale toto vyzerá ako úplne nová časť. Čiže nič kurva moc, ale hej, už to tu zoskáčem, keď som tu pri nehoršom sa vrátime s Boldmarkou, tá nás teleportuje pekne krásne spätne tomu ohníku, ktorý sme už mali, takže to by nemal byť veľký problém. Keby sme odtiaľto nenašli cestu, alebo keby to išlo niekam úplne do prdele ďaleko. Nikde ničoho, hej, what the fuck, na čo som sem kurva fix vôbec skákal, ne? Jo, tu máme nejakých hajzlíkov. Takže King Cole's Blood a tu máme mozgové ksichty, alebo napuchlé hlavy, proste tých hajzlíkov, ktorých tak nenávidím od srdca. Jo, počkaj, hej, toto sa úplne ultimátne podobá tomu. Jak sme zabíjali emisári? Niečo emisári, nejaký emisári. Astral emisári, alebo jak sa to volalo. Jo, toto sa dalo vtedy rozbiť. Tak teraz sa to dá rozbiť. The fuck? Niečo za mnou? Ne, nejde. No počka, to sme tu v tejto hale. Vieš čo, ja tam ešte nebudem skákať, pretože tu by mohli byť nejaké itemy, ale potom sa sem nemôžem vrátiť. Jo, to je ono. Toto je v podstate v tejto nočnej more vytvarovaný čas sveta, ktorý sme prechádzali v pôvodnej hre. Tu sme zabíjali toho Astral Emisari, čo bol docela trápny boss. Neviem, či Astral Emisari, ale nejaký Emisari to bol. Viem, že nejaký Emisar, ale viac si nepamätám. A tu sme ho zabíjali, to si pamätám. OK, takže jo. Toto je vytvarovaná čas v nočnej more proste pravého sveta. Paráda. Troška horšie, že sú tu títo skurvisini. Ježiš, ne. Nehovorte. Oni používajú spely! Čo ti to jebe? No to je v prdeli, tieto vyjebané veľké hlavy boli nebezpečné už predtým a teraz používajú spely. Kurva. Jedna, druhá, dobre, jeden je dole. Tam ten jeden má docela dosť ubraté, takže toho by som mohol zabiť bez problémov. Ten je dole, wow, toto bol krásny, neruď za mňa, hej. Jako krásne kurva veľký, chcem povedať. OK, dáme si jednu flašku. Na tamtoho by sme mohli skočiť, na toho tam vzadu. Vyzerá to tak, že ten si nás nevšíma, takže ten dostane pekný rekt teraz od nás. Jo, sme na ňo zameraní. Že potom, jak sa od teba to dostanem. Dá sa na ňo skočiť? Jo, dá. Paráda, ten je dole. Zaskajčí ma vidia aj jeho kolegovia, vyzerá to tak, že nie, takže pohodička jazz, toto tu budeme musieť môcť teraz rozkýbliť. Ak si nás nevšimne, opatrne za ním. Dúfam, že sa neotočí, keď sa otočí, tak začneme rýchlymi útokmi. Oh yeah, get wrecked! Paráda, dobre, ďalší dole. Dáme si lahvičku, opatrne. Vieme, že títo hajzlíci sú kurevsky nebezpečné svine. Jedna, druhá, tretia, žiadne kastenie nebude, ty hovado. Kirkhammer ťa z toho veľce rýchlo vyhovorí. Á, piče! Že by som tam dal poison díky, ja neviem, či oni sú imuní proti poisonu, alebo nie. Fuck! OK, už má poison. Aktuálne ten poison hodne rýchlo na ňo naskákal. No dúfam, že ho zabije, hej. Dúfam, že ho zabije ten poison, pretože potrebujem, aby ho zabil, pretože tam máme dvoch nakope a to nie je zrovna ideálne. Jako ja tam teoreticky môžem vletieť, skúsiť ten silný útok s kladivom, ten AOE útok s kladivom.
Chcípa? Jo, ten tam chcípa. Ok, víš čo, behneme tam a uvidíme. Fuck, další spell do mňa. Ok, vyhli jsme se, paráda. Čo robí teraz? OK, dobre, ten je dole. Dáme rýchlo flaštičku. Pretože tu je za nami ešte jeden, ktorého musíme rozsekať. Jedna. Druhá. Tretia. Dobre, ty si dokástil. Parádička. A myslím, že to tu máme vybavené. Jo, máme to tu vybavené. Luxusečka. Počkaj sekundu, ja si dám troška bližšie k papuľke mikrofónik, aby ste ma lepšie počuli. Paráda. OK, takže hej, to máme vybavené. Čo máme tu? Čo máme tu? Black Sky Eye. Neviem, či to není náhodou Chalice Dungeon materiál nejaký. Black Sky Eye. Nikde to tu nevidím. Nikde to tu nevidím. Možno, že som len slepý kokot. To je tiež jedna z možností. Ne, Summon a tajný meteor from Dark Deeps. One pupil. OK, takže nejaký spell. Práve vďaka ktorému vyvolávate nejaký meteorit, ktorý zasiahne asi vášho nepriateľa z vášho oka a blá blá blá. Dobre, jediná cesta, ktorá nám teda ďalej zostáva, je skočiť tuto dole. Trošička to tu preskúmati, ko to tam máme pred sebou, počka, to je bednička? Jo, to je bednička, ale tu je preskok. Fucking bullshit, OK, viete čo, idem sa pozrieť na druhú stranu. Či tam náhodou niečo není, pretože hej, tento skok určite poserem a... chcem to tu mať najprv vylútované. Ty svinia, ja si myslel, že sa pre mnou schovať, ale skoro som ho obišiel. Skoro som toho hajzlika obišiel, vôbec som ho nevidel v tom prítmi. OK, takže tu je prd, dobre, takže neišiel som sem zbytočne, pretože bol tu ten malý hajzlík. Toho som zavraždil a tým pádom máme nejaké ďalšie bladro, bladné roky, black chunky, niečo. A ešte tu, no, co zvedavý, či sa dostanem na druhú stranu bez problémov, pretože toto bude hardcore parkour. No, to je docela tuhý preskok. Dobre, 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 to dáme. Oh, yes, like a boss! Super, čo tu máme, čo tu máme, čo tu máme, navalte to. Dúfam, že sa to oplatilo. Pulsing Dumb Blood Gem. Čo je Pulsing Dumb Blood Gem? Netuším, hneď sa na to pozrieme. Ne, to je full, pulsing, HP continue to recover plus 4, takže vlastne je to regenerácia života. Ja som mohol skočiť sem dole, že? Ja som asi mohol skočiť tam dole a tam mohol byť ešte nejaký loot. No jebam na to, dáme a páni, ideme hore, dobre, počká, ale teraz tu nemáme správny výťah. S týmto sa dostaneme dole, čiže musíme si privolať výťažík. A bude to. No dobre, dámy a páni, takže to by sme mali. A čo teraz, jediná cesta ďalej, ktorá vedie ďalej, je práve cez tie obrovské dvojité dvere, ktoré sme si odhalili, myslím, v minulej epizóde. Takže sa pekne krásne pôjdeme pozrieť, čo nás čaká tam a čo nás tam nemine. OK, rýchlo, aktivujeme výťah, come on. Aktivuj to. Ja si teraz nepamätám presne, ako sa k tým dvojitým dveriam dostaneme. Neviem teraz, na ktorom poschodí je to, či bude stačiť vyliezť na jedno z poschodí, počkať, ne, myslím, že budem musieť ísť jedným skratkovým výťahom hore, potom by sme sa tam mali dostať, takže, čo to, jo, na zeleno to svieti, už som sa lakol, že to je, som sa lakol, že tam pribudol nejaký nový nepriateľ, no dobre, takže týmto výťahom hore o jedno, mali by sme ísť na poschodí, ktoré nás zavedie priamo k tým dvojitým dveriam, tam jak to NPCčko došlo, ktoré tam niečo kričalo ohľadne toho, že o, sklamala som Lady Maria. To sú jediné dvere ďalej. Ja myslím, že to sú dvere, ktoré nás pustujú ďalej práve v hlavnej linke. Nechcem hovoriť dejovej linke, ale proste v hlavnom prechode levelom. Čiže tu máme tohto píčusa. Ten zostane rekt malinký. Ešte ho aj odpálim. Super. Tu by to snáď malo byť. Tu by to snáď malo byť. Jo, správne som. Takže stačí sa s výťahom vyviezť na druhé poschodie. Potom sem. A hurej, dámy a páni, sme tu. Poďme sa pozrieť, čo nás tu čaká a nemine. Je tu Summon. Je tu táto ženská. A sú tu tieto dvere. Každou môžeme summonúť. Yamamura. Čo tiebe, to je nejaký Číňa, alebo Japonec, alebo ktorá Maria. No. Hello, hello. Living failures, dámy a páni.
Failures je boss, ktorého si docela dobre pamätám. Pretože čo viem... what the fuck, čo to tam kastíš, kurva? To není pekné od teba, to vôbec není pekné od teba, že to kastíš na mňa takéto stráčky. Taký rektiando, okej, ďalšie sračky tu na mňa kastia. No tieto Living Failures, čo si pamätám, oni by mali mať spoločný život. Tu nejde o nič viac, len práve o to, že vy tie Living Failures... musíte proste rozsekať, to je celé. Jo, toto by nemal byť nejak extra ťažký boss. Hovorím, toto si docela pamätám, hej. Tento boss fight si docela pamätám a proste celé je to o tom, že títo profesionáli sa spavnujú. A vašou úlohou je proste ich zabiť, no. To je celé. Teraz ma tak napadá, viete, čo by som mohol spraviť teoreticky? Počka, tu máme kokota, čo kástí, tu máme ja neviem koho. Jo, tento píčus ma prenasleduje. Viete, čo by som teoreticky mohol spraviť? Keď sú teraz takto pekne postavaní, ja by som mohol použiť kanón a trafiť viacerých naraz. To by bolo úplne perfektné, nie? Mám kanón v ruke? Myslím, že mám rotačák. Jo, mám rotačák. Kanón do paprče. OK. Nabijeme Bone Mesh Arrow. Bone Meshom. Hej, ty píča. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, piatá. Au, fuck! Au, tento headbutt dosť nepríjemná píčovinka. Jo, teraz jak sú na kope, tak trafiť ich, viacerých. S tým nabitým kanónom. Podarí sa mi to? Oooo, čo ti jeme, taký rekt? Oooo, to bolo dobré. To bolo dobré, o tomto som hovoril. Okej, použijeme ešte raz. Dáme si, použijeme Bone Mesh. Skúsime ich nalákať viacerých na kopu. Poďte sa mi píče. Čo robia? Ježiš, toto... Ojojojojoj, meteority! To píčo, utíke, poreste! Okej. Myslíš, ale cez tyto meteority môžem bez problémov útočiť? To píči, ďalšie dva spely idú po mne! Okej, kurva. Wow, teraz keď to buchne, tak je po mne! Okej, to je fasa. Ja ich tu nalákavám a dostávam zatiaľ pekne na prdel. Je potrebné ich nalákať sem aspoň dvoch. Poďte vy hajzli. Come on! Dobre, jedného som trafil, docela solidne. Ježiš, ne meteority! Ja si vôbec nevšimol, že idú meteority! Oh, get wrecked! Okej, ďalšie mŕtvy. Piče, dostal som rek! Chudňa, utíkej. Počkaj, musíme si vyhľadať nejakého, čo tu bude sám. Toto jeden, druhý, tretí, štvrtý, ajajaj, buchne mi to do ksichtu! Jeden, druhý, oh yeah, prey slaughter. Toto bossa hovorí, toto bossa si docela som si ho pamätal, hej, toto bossa, a viem, že tento boss je strašne easy, hej. Toto je taký oddychový boss, čo si pamätám. Takže jo, hej, tu o nič väčšinou nejdete, ich útoky sú pomerne pomalé a ani vás nejak extra, keď si dávate pozor, tak to nemôžete dostať ani jeden damage, hej, toto je úplne, že easy peasy, demon squeezy boss, dosť pravdepodobne najjednoduchší boss práve tohto DLCčka. No dobre, máme tu niekde lampu, pretože hej, mám 55 000 duší, to znamená, že ono po bossovi sa väčšinou lampa spavne. Yes, pravda, že sa spavne. Takže môžeme ísť rovno do Hunter's Dreamu a dať si jeden levelík navyše, pretože hej, docela mi chýbajú flašky. Na to, aký je easy peasy lemon squeezy tento boss, tak som dostal docela na prdel. To s tým kanónom sa im moc nepodarilo, čakal som, že sa mi podarí
Čakal som, že sa mi podarí trafiť viacerých a dám tam aspoň 3000 damage, ale vždy sa podarilo trafiť len jedného, alebo možno, že ty za ním nebrali damage, alebo ja neviem. Proste jednoducho, ideme si pre level a hotovo, hej. Nebudeme o tom ďalej diskutovať. Easy peasy boss, first try. Není problém. Krásnych 50 000 duší minuty, paráda. Level 92, ešte väčšia paráda. A ježišmarie, kde je ten kameň? Jo, tu je ten kameň, pretože tuto náhrobný kameň, ktorým sa dostávate práve do DLCčka Old Hunters, tak ten je až tu. Keď som to prvýkrát hľadal, tak mi chvíľku trvalo, než som si uvedomil, že až tu je. Som to tam hľadal jak idiot pri tých štyroch náhrobných kameňoch, čo sú pri tej dole. Som to tam hľadal, že what the fuck, ty vole, jak sa dostane teraz späť do DLCčka? Normálne som bol nasratý, ale hej, potom som to našiel a teraz to máme nájdené, to je najdôležitejšie. Takže, dámy a páni, to by bolo Living Failures Boss. Jo, boli to žijúce zlyhania, pretože hej, zlyhali dokonca aj v tom zabiť ma, čo sa už podarilo viacerým zmrdom. Takže jo, pohodička, jazz. A môžeme pokračovať dále, pretože Research Hall máme prejdené. Pekná kytička, by the way. Tá kytička vyzerá jak živá. Nedá sa jej jedna prijebať. Ne, kytička ma úplne nasaláme. OK, dobre, čo to bolo? Jo, ja tu šlapem po tých, po kytičkách, jo. Zruším im záhradku hajzlíkom. No. Open door with Astral Clock Tower. Oj, docela epický obraz pred nami, pozerám sa na to. Aha, I like it. Ne, I don't like it, pretože vy viete, čo prichádza, že? Pretože prečo nedať dva bossúboje rovno po sebe, že? Teda aspoň myslím, že to je bossúboj. Teda určite to bossúboj, si ho pamätám, ale neviem, či sa nejak netreba ho aktivovať. Zatiaľ sa nič nedeje. Inspect corpse. OK, poďme to troška inšpektnúť. Aj karamba. A corpse should be left well alone. Mŕtvola by mala byť nechaná na pokoji. Very well. How the secrets beckon so sweetly. Only an honest death will kill you now. Len úprimná smrť ťa teraz oslobodí od tvojej zvedavosti. Dámy a páni, Lady Maria of Astral Clock Tower. OK. Tento súboj som videl, ale hej. Opatrne, musím sledovať, hej. Toto bude nejaký krutý Hunter. Jojojojoj, má rýchle približovaťka. OK, čiže k nej budeme rolovať. Tak. Dobre. Ó, ten mala dobre delejnutý útok. Dobre. To ide. Nej. Shit, ona má ešte aj správne, hej. Dvojitý, čo? OK, to je pekná píčovinka. Jaj. OK. Tak, to si dáme flašičku jednu. Tu máš. Tak, get wrecked. Au, tá je zbraň nepríjemná. Tá zbraň je nepríjemná, hodne. Nepríjemná. Shit. OK. Tú zbraň by mohla fakt nechať tak. Že tá je dosť nepríjemná, tá je zbraň. Ona sa vie ešte aj teleportovať, tak to jo. OK. Shit! To bolo zlé. OK, flašička. Come on, to dáme, hej. Tu máš jednu.
Tu máš druhou. Haha, následující útok proti Kirkhammeru ti moc nepomůže. Ale stále je to Hunter. Čo tím chcem povedať je, že ju rozhazujem s Kirkhammerom docela solidně. Paráda. To vyšlo, teraz flaštička. Čo robí? Ujujuj, myslím, že tu máme druhou fázu, dámy a páni. Čo ti jebe? Tak teraz to začíná být nebezpečné. Teraz to začíná být mega nebezpečné. Ow! Čo ti jebe? OK, jej útoky sa mega predložili, hej, mega predložili, ideme späť na Kirkhammer. Jedna, druhá, tretia, stále ju rozhadzujem, to je dobrá správa. Stále ju rozhadzujem, to je kurevsky dobrá správa. Čo je toto, nejaký čaržovací útok? OK. Skúsime kanon. Ideme bone marrow ash. Oh yes! Paráda. Kanon vyšel. Druhý bone marrow ash. Fuck, to nevyšlo. Až po útoku som mal. Dobre, minul som si... To bola pičovina. To bola pičovina totálna toto. Minul som si náboje do kanónu docela zbytočne. OK, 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 to ešte môžeme dať. Má 10 flašiek a tá píča má dosť málo života, hej. Ale vyzeralo tak, že sme sa dostali do nejakej tretej fáze alebo niečo také. Čo ti jebe, ona má... Ona má oheň. Ona má ešte aj oheň. To má poser. OK, 8 flašiek. Fuck! Ne! A som v piči. Som v prdeli. Kámo, jak som sa tomuto vyhol, netuším, ale dobre. Musím... Skúsime meč. Skúsime meč. Kurva. Poď, poď, yes! My fucking god, dámy a páni, Lady Maria of Astral Tower. Je dole. Tam na konci som vôbec nekomentoval, hej. Tam na konci som vôbec nekomentoval, to sa nedalo. Proste, hej. Tam som dal lopaprče meč a tam už tých pár rán do nej muselo ísť, pretože za chvíľku by ma odjebala na flašky. A tam už sa skladivom nedalo ísť, pretože tam ma zasahovali proste tie ohne. Vždycky, keď som chcel skladivom zaútočiť, tak ma vždycky klepla s tým ohňom. Sice mi neubrala veľa s tým ohňom, ale zastavilo to môj útok. Čiže tam už som potreboval niečo rýchle, tam som vytasil meč a tam už bol maximálny fokus. Tam už proste, hej, tam už tak som sa sústredil, že nenormálne, hej. Wow, ale dali sme to first try, dámy a páni, Lady Maria. Máme Celestial Deal. Máme... fucking bullshit. OK, ideme do Hunter's Dreamu, hej, ideme späť do Hunter's Dreamu. Ďalší boss dole, to je koľkáty toto, to je tretí boss DLCčka. Toto DLCčko má 5 bossov, to znamená, že o jednom vieme, to je ten, ktorému... to je ten, ktorému máme doniesť to, čo sme získali, ten predmet, aby sa aktivoval. A potom tu máme ešte finálneho bossa tohto DLCčka. Kúrňa, fix Lady Maria bol docela hardcore pokus, ale hej, dá, vyšlo to a to je najdôležitejšie.
Dobre, použijeme nejaké duše v konzerve, aby sme mali na level. Máme nejaké duše v konzerve. Tak. Paráda, 16 000. To by malo stačiť na level. Channel Blood Echoes a... Jo, 1620, ok, to dáme do 50-ky, dáme asi vitalitu. Dáme do 50-ky vitalitu, tam bude podľa mňa cap na 50-ke a to bude stačiť, takže... Hej, masaker. Ukáž, máme ešte nejaké viali si kúpiť, má 49, takže do zásoby si kúpime 11. Vynikajúco, mám 80 vialov, to by mohlo stačiť. Dúfam. Dámy a páni, hej, fasa. Paráda, paráda, paráda. Jednoznačne, ideme ešte kúsok ďalej. Jo, poďme ešte kúsok ďalej, hej. Uvidíme, čo nás čaká. Astral Clock Tower. A teraz ste získali ten dial a ten by mal vám práve otvoriť cestu ďalej v, tomto, v tejto astrálnej veži. Pretože ono aj ten týpek nám hovoril. Ozaj, ten týpek by sa tu niekde mal podľa všetkého objaviť, pretože s tým máte tiež takú questovú líniu, že máte ho zastihnúť vždycky. Že ten týpek by sa tu tiež niekde mal teraz objaviť. Ten, čo s nami vždycky hovorí. Ten, neviem, či to je Hunter, alebo čo to je. Ten by sa tu mal niekde objaviť, takže idem sa po ňom pozrieť. Neviem, či tu niekde by nemal byť, ak správne chápem, ak si správne pamätám. Podľa návodu. Podľa návodu tu není. Podľa návodu tu do prdele není hajzlík, takže hej, what the fuck. What the fuck, brah. Tu by mal niekde čakať, podľa návodu. Ale návod ma pekne ojebáva. Možno až keď aktivujem toto Hold Up Celestial Deal. Toto by vám malo otvoriť práve cestu k tajomstvu, ktoré Lady Mária strážila. A Astral Clock Tower bola otvorená. Poďme sa pozrieť, kam nás to zavedie ďalej. Well, do docela nepríjemné oblasti, keď sa tak na to pozerám. No čo to tam pod nami je? Wow, to sú budovy. To sú budovy normálne. Hej, to je Jarnam alebo čo? No jasné, Jarnam je pod vodou. Tak na druhej strane nachádzame sa v nočnej more, takže hej. Tu sa môže diať úplne čokoľvek sa deje, tak sa tu môže diať. Není problém, že jo? To nie je reálny svet. A aj v reálnom svete je to docela na píču, takže hej. Aj reálny svet vyzerá jak nočná mora, takže tento svet je duplovaná nočná mora. Aj, aj vyzerá, takže tu máme prvých nepriateľov. Let's fucking go, vyťahneme Godhammer. Bergenworth? Mercy for the poor wizened child. Mercy. Oh, please. Zľutovanie pre dieťa, zľutovanie, prosím. Bergenworth, Bergenworth, ty bastardi, alebo nehovoril on o ním príliš dobrom. Blasphemous murderers, blood-crazed fiends. Vrahovia. Atonement for the righteous. Krvou opojení psychopati. Ne, ne, Fiends není psychopati, ale príšery, monštra. Into a lifetime of misery. Mercy. For the poor wizened child. Let the pungence of Kos cling like a mother's devotion. Zaujímavé. Keby za toto celé mohol Bergenworth, čo je vlastne
podstate čo sú tí, neviem, výskumníci, alebo dalo by sa povedať, Bergenwerth, to je tá Bergenwerthská univerzita, tam to celé v podstate začalo. Celé vytvorenie kostola alebo cirkvi liečenia začalo Bergenwerthom. Niečo tam našli. Vyzerá to tak, že tento týpek ich za to preklína. A podľa všetkého deti. Deti ich detí. Krvavou kliatbou. OK, zaujímavé. Dobre, poďme sa pozrieť ďalej, čo tu nájdeme, čo nás čaká, čo nás nemine. Fishing Hamlet. OK. A tu máme lampu. No, dámy a páni, moc sme od tej predchádzajúcej lampy neprešli, ale tu už to budem končiť, pretože hej, ideme 35 minút. Takže tu budem končiť epizódku, dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, nezabudnite tam prsknúť lajkátor, alebo páči sa mi pod videjkom, odber, čeknite Facebook a v ďalšej epizódke sa určite pôjdeme pozrieť ďalej. Dámy a páni, díky moc za prezretie a majte sa.